A takže čauky mňauky, som tu druhý diel so Zdenkom, že? Áno, zase so mnou. Jupi. A chceli by sme dokončiť ten dom, ale už fakt. Takže... A daj sem lavu. Počkaj, Ale daj sem lavu na ten druhý blok. počkaj, len musím nájsť vedro s lávou. Tak, Ja sa nechcem popaliť. kam to chceš? Oka sem. A tam, kde není lava. Ono to stačí dobre. Chceš, spravím si tu lúč, keď chceš. Čo? Taký lúč, taký do vzduchu chceš. No, ok. Počkaj, len si to musím nachystať. A takže ja spravím zatiaľ okna a super. Ja. Ešte, že týmto tu má game mod, ináč by nám to trvalo dlho. Že? Však preto som aj s ním natáčal. Takto. Ináč by to trvalo dlho. A nechcel som, aby diváci toto. Aby diváci neboli smutní. Dám ti to. Bože. Takže pozdravte do videa. Please. Dobre. A ináč ja sa volám Kreja, aby ste nezabudli. Stopni video. No dobre, tak Ja stopnem stopnu. video.